Krásavica na nádvorí pyšným hlasom prehovorí. Za toho sa vydám len, kto mi splní tajný sen. Každý deň sem nové šaty, čriebičky, aj prsteň zlatý. Koncertnou sieňou základnej umeleckej školy v Holíči sa 2. marca niesli predovšetkým verše básni a úryvky z prozaických diel domácich i zahraničných autorov. Konala sa tu obvodná súťaž v umeleckom prednese poézie a prózy Hurbanov pamätník. Podujatie pripravilo Záhorské osvetové stredisko Senica v spolupráci s mestom Holíč. Na jubilejný, už 50. ročník tohto podujatia prišlo predviesť svoje nadanie 30 súťažiacich zo základných škôl z Holíča, Brodského, Gbiel, Unína a Kopčian, ktorí sem postúpili ako víťazi školských kôl. Výkony jednotlivých súťažiacich pozorne sledovala trojčlenná odborná porota. Pri rozhodovaní mala neľahkú úlohu. Úroveň prednesu sa totiž podľa nej z roka na rok postupne zvyšuje. Jednotlivé kategórie boli porovnanie s minulými rokmi lepšie. Zvlášť sa nám páčili prvá kategória a potom tretia kategória próza. A to až tak, že sme teda udelili aj z druhého miesta postupy do okresného kola. Deti mali veľmi pekné ukážky. Bolo vidno, že recitátori, ktorí dlhšie recitujú, tak boli suverénni, nerobili základné chyby. Zase mali recitátori, sme objavili niektoré nové talenty, ktoré sa tu predviedli ako veľmi talentovaní. Potešujúcou je i skutočnosť, že medzi mladými recitátormi pribúda súťažiacich chlapcov. Na obvodnej súťaži v Holíči tvorili 1/3. My sme ako pedagógovia vyslovene naháňali a zháňali talenty chlapčenské a potešilo nás, že posledné roky je táto tendencia stúpajúca a tento rok, či to bolo už tu v Holiči alebo aj včera v Skalici, sa objavilo veľa chlapcov a dokonca boli talentovanejší ako dievčence, o čom svedčia aj umiestnenia chlapcov. Teší nás to, lebo vieme o tom, že prednes je veľmi taká špecifická záľuba, ktorej sa venuje veľmi málo ľudí, ako čítaniu celkovo a literatúru. Takže je to potešiteľné, že už sú medzi nimi aj chlapci a sú veľmi šikovní a úspešní. A v Holiči to bolo takisto. V prvej kategórii v prednese poézie porotu najviac zaujal Martin Hoferka zo základnej školy Unín, ktorému udelila prvenstvo. V prednese prózy obsadil prvé miesto Filip Šebesta, rovnako zo základnej školy Unín. Víťazkou druhej kategórie v prednese poézie sa stala Laura Moravková zo ZŠ Gbeli. Ako druhá a zároveň tiež postupujúca skončila Sára Chocholáčková zo ZŠ Unín. V prednese prózy si cenu za prvenstvo odniesla Katarína Gombárová z holíckej ZŠ Bernoláková, s ktorou postúpil do okresného kola v poradí druhý Tomáš Matula z holíckej ZŠ Školská. V tretej kategórii v prednese poézie zvíťazila Ema Vaculková zo ZŠ Unín. Druhé postupové miesto porota udelila Viktórii Čulenovej zo ZŠ Brodské. Cenu za najlepší prednes prózy v tejto kategórii získala Lucia Časová z holíckej ZŠ Školská. Postup si vybojovala aj Adriana Sojáková zo ZŠ Gbeli, ktorá obsadila 2. miesto. Postupujúci budú môcť potvrdiť svoje kvality v okresnej súťaži Hurbanovho pamätníka, ktorá sa bude konať 6. apríla v Hlbokom.